Dobrovoľní hasiči z Pribiliny pripravili pre deti materskej škôlky ukážku požiarného zásahu. Dobrý deň! Ako to vyzerá pri reálnych zásahoch. Hej? Možno raz, keď vyrastiete, aj z vás sa stanú takí hasiči, hasičky, takže dávajte pozor a potom si ešte dačo porozprávame. Mobilná jednotka, ako ma počujete? Veľmi dobre. Mobilná jednotka, môžete vykonať zásah. To, že nám v Pribiline vyrastá ďalšia generácia hasičov, predviedli deti, ktoré sa týmto učia základom hasičstva. Vidíte, že my požiar hasíme, lebo ťažko sme ten ohník zapálili, takže my ho likvidujeme, nezapalujeme. Teraz Andrej odstaví auto a ešte vám ukážeme, akú techniku v tom aute vozíme. Pôjdeme aj do auta. Aj do auta vás posadíme. Júbi! To máme bežne. Vážne, ale bez randy. Toto je hadica na rýchlo. Poďte, aby ste videli, čo všetko majú ešte hasiči, keď idú na zásah. Môžeme používať aj penu na hasenie. Len si penu vám nemôžeme spraviť, lebo to potrebujeme na zásah. My nie sme štátni hasiči. Pozerajte sa. Skoro plno. Pozrite. Skoro plno, dačo ste vystriekali. Trošku ste vystriekali a máme a to nevadí. Ďalej, tuto máme také malé hadičky, to vám ukážem, pozerajte sa. To sú na lesný požiar, aby sa veľa vody neminulo, pozerajte sa. A ujovia majú takú svoju miestnosť veľkú, tak si ju vyzdobia vašimi kresbičkami. Aj počuli ste všetci? A ešte, ktorá bude najkrajšia kresbička, dostanete odmenu. Pre pána. Lebo behali samozrejme, nemali času, lebo som povedal, že nebehajte, ale šalali sa s Ondrom. Nerobte somariny kuse. No dole. Čo to? Čo ja tam? Tomu Ujovi vysielať. Tlač a bravo. Ty musíš tlačiť toto. Basničku to vysielať. Ale nech idú zvolať.
tá sedačka dvíha, však? Pozerajte sa. Abecedu nevedel, prišli k nemu líšky, čítali mu z knížky. Deti ako vďaku hasičom nakreslia obrázky, ktorých inšpiráciou bude dnešná ukážka požiarného zásahu. Pani riaditeľka, ahoj.